keby sa cesta trochu opravila, tak tá by potešila. No. Ktorá? Ktorá? Tieto ulice, čo sú tu u nás, a ja bývam v ulici Vialšovej a tá cesta je strašná, lebo tam chodia ťažiť drevo, tak sú tam samé výmole. My sme kvôli tomu museli kúpiť druhé auto, lebo sme mali nízky podvozok. No, takže to by potešilo. Cesty ako také nie len v Vialšovej, ale aj v ostatných lokalitách nie sú v dobrom stave, to musím priznať. Nie všetky sú, niekde sme poopravili, niekde sa ešte pripravujeme opravovať. Najhoršia cesta ako taká je Kopanice. Je problémová cesta, kde vlastne chodia aj autobusy. Tu máme teraz prioritne záujme opraviť. Máme vlastne aj úver, ktorým by sme chceli. Máme cenové ponuky. A to je vaša cesta na Kopanice? Cesta, ktorá vlastne je odbočka do Rychňavskej doliny, ako končí časť dediny dedina a do Dvomkov, to je už obecná cesta. Uh-huh. Tak tá teraz momentálne je prioritou. Čiže nie Hodruša-Kopanice? Nie Hodruša-Kopanice. Hodruša-Kopanice ako taká hlavná cesta, tam nie spolupracujem. Preto sa pýtam. Áno, tam viac menej spolupracujem s poslancami vyššieho územného celku a znovu ideme písať urgenciu na celkovú opravu, respektívne koberec na tú cestu, pretože nemá zmysel to, čo sa robí, že sa len to po každej zime popláta a nerieši to tú situáciu. A ďalším problémom je tam, že tam je potrebné vyspraviť aj rigoly, aj, ktoré odvodňujú, pretože tá voda, ktorá po ceste tečie, rieši to, že tá voda, tá cesta je v takom stave, ako je. A takisto po ťažbe tam drevorubači, alebo ako by som povedal, tí, čo tam ťažili, porušili množstvo bývalých zvodidiel, ktoré boli ešte ička. Bolo by dobré, aby tie zvodidla boli opravené, pretože to je dosť nebezpečné na tej ceste. Ale keď sa vrátim k tej Jalšovej, samozrejme aj tam je potrebné poriešiť výtlky, výmoly, ale to by sa riešilo nejako súvislý povrch. A ešte raz hovorím, nie je to Jalšová, to by som mohol x ciest menovať nielen Hodruši, ale aj Vámrok a takisto aj na Kopaniciach, kde máme Špicipiark, v Hámrok je to Betlehem, na Muráň, chceme riešiť tieto všetky cesty, len z bežnej, v bežnom rozpočte, čo som dával vypracovať, tak to bolo niečo cez 200 000 eur. Mm-hmm. Čo momentálne na to nemáme, musíme riešiť tie priority, ktoré sú. A to, čo som už povedal, to je tá Kopanická cesta, ktorá je naša. A samozrejme aj tie výtlky po týchto bočných cestách. Dobre, a máte nejaký plán, že ja neviem, tento rok Kopanice, budúci rok Jalšova? Tento rok by sme chceli, vravím, ako prioritne spraviť tie Kopanice, lebo fakt je tá cesta v dezolátnom stave. A možno, že nejaké ešte výtlky uvidíme, ako nám výjdu financie, pretože nechcem sa vyhovárať na nejakú korunu alebo čo, ale ten rozpočet ako taký je znížený takmer o 45 000 eur. Tak budeme musieť robiť škrty, ale bol by som rád, keby sa to nedotklo opravy ciest. Mm-hmm. Dobre, aby sme teda odpovedali tej pani, kedy tá Jalšová príde na rad, či nemáte taký konkrétny... Nejaký... Konkrétne ako Jalšovú nemáme nejakú zaradenú priamo, ale je potrebné tie najväčšie výmoly ako také opraviť z toho dôvodu, aby ľudia sa pohode dostali svojich domov. A to budete? Teda takéto plátanie? To budete, takéto plátanie by sme chceli nejak v mesiaci september, október poriešiť. Len to je všetko aj s dohodou s lesmi. A pretože niekedy musíme sa aj porozprávať s nimi alebo dohodnúť. Pretože ak tam bude prebiehať nejaká aktívna ťažba, kde tak je to problém zbytočné. A nechceme zase... Ale budeme musieť niekde aj obmedzovať značkami túto nážnosť, lebo tie cesty nie sú tak
stabilné, aby mohli také ťažké autá tam chodiť a budeme to musieť obmedzovať nejakými značkami a nosnosťou. No a práve spoluúčasť treba s tými lesmi, keď to teda zničia, veď neviem, či to nie je aj v zákone napokon, že keď vám zničia, teda nielen vám, ale všeobecne nejakú cestu, tak tam minimálne nejaká spoluúčasť na opravách by mala. Aj tam prebiehali už jednania, len je to trošku problémové na dlhé nimi, ale vakte. Budeme tiež apelovať na nich, že ťažké autá. To nie sú len lesáci, sú to aj ľudia, ktorí stavajú domiešavače a takéto autá, ktoré sa pohybujú po týchto. Na jednej strane chceme, aby sa obnovovali domy, stavali nové domy a zase nedá sa to bez ťažkej techniky. Na druhej strane tie cesty, tieto hlavne bočné, asi nie sú stavané na takúto ťažkú techniku. Najhoršie je to, presne tak, že najhoršie je to, že tie cesty nie sú stavané, ani neboli nikdy stavané a hlavne to podložie. A ten rozpad nie je akože čiste len tie výmoly, ale už je tam vrstevný rozpad, kde vznikajú rôzne medzery a v zimných mesiacoch, keď tam zateká voda a následne to mrzne, vznikajú tým tieto výmoly, ono by... Rozumiem tomu, že najlepšie by bolo, keby sa všade porobili nové koberce. Len treba si znovu priority povedať, kde čo. Ale zase potrebné si je uvedomiť, že v našej dedine máme zhruba 40 km ciest svojich vlastných, ktorým máme udržiavať, nielen odhrabávať, ale aj takýmto spôsobom udržiavať, aby boli zjazdné. A to sú nemalé finančné prostriedky. Ale chceme, aby to sa čo najviac ciest spravilo. Ale. A táto cesta, na ktorú už teda viackrát zazňali pripomienky, ktorá vedie od obecného úradu popred športový dom na Cintorín smerom, tá bude, teda je v pláne, lebo tam sme sa naposledy rozprávali možno pred rokom, že keď sa spraví plyn, voda a tak ďalej, tak potom... Plyn ako taký je v poriadku. Najhoršie je tam to, že sú tam zastaralé vodovodné potrubia, a nám to robí vždy aj problémy v tom prípade, že keď sme robili nový povrch živičný, tak boli sme dokonca upozorňovaní správou vodovodu, čo majú na starosti, že valce ako také by nemali používať vibráciu, čo je nevyhnutné, aby na kvalitný povrch bol správne, pretože tie potrubia im praskajú. X rokov už žiadame vodárov alebo Veoliu, aby tie potrubia vymenili za nové, pretože ako náhle my tam spravíme cestu behom roka, ani to nie, máme znovu rozkopané a na novom živočnom povrchu spravené. Záplaty. Preto riešime to s Veoliou, pretože si treba uvedomiť, že tej ceste nie je len jedno potrubie, ale je tam aj výtlačné, aj rozvodné potrubie a dokonca ešte jedno staré, sú tam tri potrubia. Dve z toho sú živé, ktoré vlastne využívajú sa a ako náhle tam niečo spravíme alebo niečo, dosť časté poruchy sú na týchto potrubiach a mne je to zase, poviem pravdu, ľúto spraviť nový asfaltový povrch a následne behom 2-3 mesiacov máme tam rozkopávku. No a slúbujú čo, že kedy by menia tie nové? Zatiaľ presný termín neviem, ako náhle sa odozujem, veľmi rád ho ľuďom poviem, ale bolo by dobré, keby to čo v najkračšom čase poriešili.